Vítajte ľudia v prvom videu v kanálu Traja chalani. Chcem sa predstaviť, volám sa Kristian Martinka a ideme natočiť tému zvaná penaltový rozstrel. Ešte som zabudol, že mám dvoch kamošov, ktorých si pozval. Tie sú tiež súčasťou kanála Traja Ahoj! chalani. A ideme kopať. A ešte keď sa vám bude páčiť video, nezabudnite dať like, odber a ešte aj komentár, že ktoré video navrhujete, že by sme vydali. Prvý rozstrel, ideme prvých 5, lebo sa brankárovi zle lape, nášmu kamošovi. A ešte keď hovoríte, že tak počíta, tak sa opravím. No môžeme ísť Mišo na to. Penaltový chytaná. A ešte si všimli, že je tu ešte aj youtuber, len je členom nášho kanála. A potom to môžete spýtať sa do komentárov a potom to vám vysvetlím. Ideme ďalšiu penaltu. No. Ďalšia vychytaná. A keď máte tak, keď sa pýtate, prečo mám také rukavice? S dretými rukavicami lapať, hej? A zajtra už budem mať nové. Hej, nové. 2. mája. Minúta penalta. A čo, Mišo, dneska? Nejdú penalty? Nie? Jaga? Ale viete o tom, že pozor na žltý dolár. Nie, že budeme ešte bloknutí. Nebol. Podľa môjho výpočtu to nebol gól, lebo mne sa aj lepšie vidno. Že tu tak dá, kde teraz ukazujem prst, tam stála sa kotuľala, tak není. Ide ešte. No ktorý to je penaltový? 5. Ide. No, sebavedomý. Ako si to neví. A potom teraz už idem ja. Len treba prestávku takú krátku. Som tu ja, Mišo, a ti tu ide kopať. Dobre, zatypujeme. Prvá penálta úspešná. Ja som to prehral. Brankára. Aj brankár, kde mám zase puntík? Som slabý. Dobre, to si teraz dám na ľavačku ako Rafinha. Ja som to pekne poslal ako Anton. Ja som to prehral celé. Fidget spinner. Dobre, tretia penálta. Jo, tá lopta není na puntíku. Teraz je na puntíku. No, je to tam dám. Ešte nám tu ide, tak no. A ešte takto panenka. Jaký to je? Tretí. Tretí, takže ti tu ide kopať 4. Dajte všetci like a subscribe povinne. Napíšte do komentárov, aký je... Nie, neviem. Napíšte do komentárov, aký je váš obľúbený hráč. Tako je tak decentne, nie už? Aj, že by som urobil viditeľnejšie. Teraz sa tam hádajú. Že po 5 minútach hľadania puntíku sme tu zase. Sme tu späť a ideme na to. Kde to dáme? Alebo? Ježiš! Ojojoj! Prosím, YouTube neblokujte. Ja som omylom povedal. A posledná. Toto je posledná penálta a sa pôjdeme pripraviť na priamači.
A potom na rozbehy, no. A gól! A teraz sa pripravíme na centráky. Ľudia a ideme na to. Priamáky. Dobre, Mišo, sebavedomý. Atomová bomba, tak kde nevyšla. Nedáme Mišo 3-krát za sebou, alebo jak? Kde by brankárovi bolo lepšie? Čo hovoríš? Že ti zopakujem, že čo? 3 za sebou, alebo? No dobre. No, šlachtla. Pekná šlachtla normálne. Na to, potom ešte môžete napísať ešte druhú vetu do komentára, že aký to... Komu prirovnáme priamak. Ide. Ďalší tretí. Dokonca. A bomba. Nevyšlo. Aj teraz potom ja pôjdem na rade. Ideme na priamáky. Ja to poviem z iného uhlu. Ja mám jedno zo z troch. No kde si teraz dáme? A máme to asi vyrovnané. Keď nedáš, vyhral som. Keď dáš, vyhral si. Ale pekne to bolo, nie? Aha. Hej, hovor, pravačka či ľavačka? Prava. Pravá? Dobre. Jak brankár pripravený? To bolo aj na top 5. No, a ideme teraz na Na čo pôjdeme? na jazdy. Na jazdy. No, Mišo ide a... Jej! Hej, brankár, není to červené? A kde mám kartu? Zmizla. Brankár má šťastie, že sa mi stratila karta. No, ide Mišo zase. Čo mám, brankár šiklo hlapil, nie? Takže máme. No, ale piček pekný. Koľko to bolo podľa teba z 10? 10 z 10. 10 z 10? A posledná? Dobre, 5. A celebráciu! Že si vyhral 2-1. Dobre, takže to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odber. Lopta tu letí.